Poprad je opäť v niečom na Slovensku najlepší. Na území mesta je inštalovaných 15 defibrilátorov, ktoré môže v prípade potreby použiť ktokoľvek na záchranu ľudského života. Elektrickí záchrancovia sa nachádzajú vo všetkých mestských častiach. V roku 2009 v Poprade spustili prvé tri defibrilátory, tzv. AED. O dva roky neskôr pribudli na športoviskách ďalšie dva. Dnes 5 defibrilátorov doplnilo ďalších 10, takže Poprad ich má momentálne k dispozícii 15, čo je na počet obyvateľov na Slovensku bezkonkurenčné. Tých 22 tisíc, ktoré sme zaplatili za týchto ďalších 10, stojí za to, aj keby sme zachránili len jeden ľudský život do budúcna. Popradské defibrilátory sú rozmiestnené vo všetkých mestských častiach. Jeden nikdy nevie, kedy a koho bude potrebné elektronicky nahodiť. Skúsenosť je najlepším učiteľom. Na námestí Poprade bol jedno AED-čko, ktoré vlastne je na mestskej informačnej kancelárii, to je 24 hodín, to bolo prvé na Slovensku, ktoré vlastne je tam, už bolo raz použité, čiže jeden prípad už máme. Defibrilátor vtedy pomohol oživiť človeka. Malí elektronickí záchrancovia sú neustále k dispozícii a pod drobnohľadom mestských policajtov, ktorí takéto zariadenie majú aj v služobných autách. Mestská polícia je zahrnutá do centrálneho registra týchto zariadení. To znamená, že v prípade, že je potrebné použiť toto zariadenie a operátor tiesňovej linky 112 vyhodnotí, že naša hliadka bude na mieste skôr, okamžite vyslaná na miesto naša hliadka. Ľudský mozog nám odumiera do 5 minút a ten čas pri záchrane života je neskutočne dôležitý. Keď si uvedomíme, že priemerný dojazd záchranky na Slovensku, to je jedno, kde sme, je 12 a viac minút, tak naozaj, ak tí ľudia, svedkovia, takisto mestskí policajti začnú niečo robiť a dokonca dajú pacientovi, človeku výboj, môžu zachrániť do života. A ja si naopak myslím, že v blízkej dobe tento prístroj, jeden z týchto prístrojov zachráni niekomu život. Som presvedčený o tom, že sme v tomto smere jednička na Slovensku. Na počet obyvateľov 50 tisíc máme 15 nových prístrojov. Je na tom veľká vďaka pánovi primátorovi určite, lebo naozaj hneď si tú myšlienku osvojil a takisto chcem poďakovať aj naozaj poslancom, lebo tam bolo jednoznačne povedané, že to chceme zakúpiť a sme to jednoznačne aj v mestskom zastupiteľstve schválili. Čiže preto ja si opravdu nemožný, že naozaj tí ľudia tu majú záujem o to, aby tá verejná ochrana bola dôležitá, lebo aby tam neumierali zbytoční ľudia, ktorí nemusia umierať. Myslím si, že týmto projektom sme sa stali vzorom pre ostatné mesta na Slovensku, pretože sme začali úzko spolupracovať so záchrannou službou. Pán Majerský je vlastne šéf tejto organizácie. Je dobre, že je poslancom mestského zastupiteľstva a verím, že budeme do budúcna takto pokračovať. Obsluha zariadenia je jednoduchá, zvládne to každý. Zapojte a nalepte elektródy. My tento prístroj voláme, že je blbovzdorný. Je to prístroj naozaj, ktorý vedia ovládať laici. Otvoríte ho, stlačíte gombík a vám bude presne hovoriť, čo budete robiť. Mapku s umiestnením defibrilátorov nájdete na oficiálnej stránke mesta Poprad. V najbližších dňoch vám ukážeme, ako zariadenia fungujú a kde sa nachádzajú.